neviem, kde sú. No, sa páči, sedmite si. Braňo, Greta, dobre, fajn. Doktor Martiňák. Zdravím. A kde sú primári? Čo? Ušli na sálu, zachraňujú 4-ročného chlapca. Aha, dobre, fajn, skrátim to. Takže naozaj som veľmi rada, že sa nám spolu s primárom Balogom podarilo tak rýchlo zorganizovať projekt Afrikana, ale prosím vás, predtým, ako sa začnete tam hlásiť, tak najskôr si nahláste služby v nemocnici. Dobre? Pretože u nás je vždy na prvom mieste pacient. Aha, a sú na prvom mieste aj moji pacienti? Bezdomovci, na ktorých sme sa vystrali a pritom sme im slúbili vlastnú ambulanciu. Doktor Martiňák, naozaj to vaše monotematické fňukanie. Na to nemám čas. No, ale možno vám zdvihnem náladu. Roman! Dovolte, aby som vám predstavila vašu novú kolegyňu, Viktóriu Kráľovú, ktorá bude u nás stážistkou a bude sa pripravovať na atestáciu z chirurgie. Vítajte. Ale neverím, jeden pohľad a ty z nej odpadávaš, to ti stačí tak málo. Chladuriti. Tak hello všetci. Hello my darling, vy ste Angličanka? Určite. Lebo o Angličankách je nechválne známe, že sú to nechutné šeredy, ale ako sa tak na vás pozerám, vy by ste stáli za hriech, čo? A viete, že som? Po prababičke. A tak to by ste mali ďakovať Bohu, že ste po nej nezdedili exteriér. No dobré. Genetické testy jej naozaj robiť nemusíte, chlapci. Áno? Stačí, že ju všetko naučíte tak, aby atestáciu spravila čo najlepšie, doktor Ondruš. Ja? Áno, doktorka Bargová vás odporúčila ako školiteľa. Prečo mňa? No to ja neviem, to sa spýtajte jej. Každopádne, ja som vás chválila, takže tu vám zverujem slečnú Kráľovú. Aj, ma kopli. Veď aj vy mňa. Ale prepáčte, tu bude s vetrom. S vetrom? Môžete prosím kopnúť aj mňa? Hrať sa zoznamujem. Ja som nejaký mudr Marek Hauptmann. Mimochodom som absolvoval Harvard a som aj bývalý riaditeľ tejto nemocnice, kým ma z funkcie nevyšmarila túto táto malá súčasná pani riaditeľka. Čo to? Ona ma nekope, to je nejaké znamenie. Ak vás kolega Ondruš omrzí, ja si vás rád preberiem ako školiteľ. Rád vás zaučím. Ak vám chýba nejaká funkcia, tak by ste mohli mať na starosti upratovačky. Ale čo toto je? Ako čo toto má znamenať? Ja som tu už naozaj na ocot? Tak Balog má Afrikánu, Ondruš Angličanku a ja čo? Upratovačky? Toto je slušné správanie? Veď ste sa Ondruša ani nespýtali, či má o slečnú Kráľovú vôbec záujem. Ale doktor Ondruš má záujem o každú ženu. Aha. Až na vás. Vy totiž príliš veľa hulíte. Dobre, fajn. Do práce. Greta Blanárová, teší ma. Vicky Kráľová, to si nevšimajte. Zachladená puberta. Ťažko na cvičisku, ťažko na vojsku, ale sme tu my. Nezachladená puberta. Áno. Braňo, čau. Dušan, čau. Miro. Ja počujem, vážne, taký veľký záujem, ja ti ju rád prenechám. Beti, ja urobím také peklo, že ti do týždňa klope na dvere čas. Prepáčte, ale zdá sa mi, že počujem sanitku. A tak utíkajte na recepciu, pozrieme sa, či dokážete generovať niečo viac ako elektrický prúd šup. Máme prípad!